V prvej triede futbalistov mužov sme najprv zavítali do Zubrohlavy. Tá hostila mužstvo Vavrečky. Favoritom podľa tabuľkového postavenia boli domáci. Ako sa však ukázalo, lopta je stále len guľatá. Zubrohlava v prvej triede mužov akoby stratila iskru z jesene. Ani v 21. kole, ktoré bolo poznačené silným nasiaknutím trávnatých plôch, neodohrali najlepšie stretnutie. Vavrečka mala spočiatku viac zry. Dôkazom toho bola 9. minúta. Celkovo sa hralo až príliš tvrdo. Ani jedno z mužstiev nedokázalo strhnúť výsledok na svoju stranu, i keď v prvom polčase k tomu domáci nemali ďaleko. Brankár hostí Pientek sa vyznamenal. V Zubrohlave vymenili trénera. Ladislava Ciceka vystriedal Daniel Mokošák, ktorý chce do Zubrohlavy dostať obdobné výsledky, ako tomu bolo v nedávnych časoch. V podstate máme za sebou prvý polčas, ako ste s ním spokojní, mali ste jednu obrovskú šancu, nevyužili ste ju. Napriek tomu bolo obdobie v tom polčase, kedy bola Vavrečka trošku lepšia. Dá sa povedať, že áno, mali nebezpečné tie centre streľané, to bola najväčšia ich hrozba. Mali sme slabinu trocha v obrane po pravej strane, kde nám uchodili, hej. No a vidíte, vlečie sa to s nami už 4., 5. zápas. Šance nepremeníme, máme vyložené, nedáme. Psychicky asi labilne, vravím, chlapci sú tu istí, tréner Cicek im štepoval nejaký systém hry a vravím, musíme ho ešte troška zjednodušiť. Môžeme povedať, že Zubrohlava na jeseň a Zubrohlava na jar je úplne iné mužstvo? Hradsky by som ani nepovedal, ostali sme pokope, ale po tej stránke asi je to v hlavách chlapcov. No, vravím, to je už dlhodobejšie, vravím, oni už hrajú pokope. Už asi 4. sezónu to isté manšaft, vravím, takže asi je to len troška v tých hlavách a vravím, tá šťastie. Zubrohlava sa s Vavrečkou nakoniec rozišla bezgolovou remízou. Domácim tak patrí v najvyššej oravskej súťaži 6. priečka, Vavrečka je 10. Pre televíziu Oravia Tomáš Brna.